Streda 12. júla na programe RTV Stará Pazova následujú správy po slovensky. Prezident Alexander Vučić dnes prijal ministra zahraničia Izraela Elia Cohena. Počas stretnutia vyjadril očakávanie, že izraelská strana, napriek tomu, že uznala jednostranne vyhlásenú nezávislosť Kosova, preukáže dosť porozumenia, pochopenia pre pozíciu Srbska v otázke Kosova a Metochie. Vzťahy medzi Srbskom a Izraelom sú založené na historickej blízkosti, ktoré počas storočí zdieľali tragický osud najmä počas druhej svetovej vojny. Minister Cohen vyzval k zveľadeniu každodennej spolupráce medzi dvoma krajinami, a to najmä v oblasti vedy a inovácií, poľnohospodárstva a podobne. Doterajšia spolupráca sa odvíjala najmä prostredníctvom dlhodobej významnej prítomnosti izraelských investorov v sektore výstavbe nehnuteľností. Vučić poslal pozvánku izraelskému premiérovi Benjaminovi Netanyahovi, aby navštívil Srbsko, a pri tej príležitosti sa zorganizuje veľké biznis fórum, kde budú pozvané aj ostatné krajiny balkánskeho regiónu. Vučić dnes obišiel práce na rýchloceste a pri tej príležitosti vyhlásil, že rýchlocesta z Požarevca do Golubca bude dokončená do konca roka 2025 a že cesta z Belehradu do mesta Veľkogradište bude trvať 65 až 70 minút. Počas prehliadky prác Vučić požiadal zástupcov vykonávateľov prác z Číny o urýchlenie aktivít, na čo dostal prísľub, že do konca roku 2025 bude všetko hotové. Vďaka tejto rýchloceste získa veľa výhod celý východ krajiny. Naplánovaná je aj zmluva o pokračovaní rýchlocesty z mesta Doni Milanovac po brzu Palanku, ktorá by spojila celú severnú časť východu krajiny s Belehradom a Novým Sadom. Investície do výstavby týchto ciest okrem iného podporujú aj návrat našich ľudí zo zahraničia, uzavrel Vučić. Ministerka zdravotníctva Danica Grujičičová a predseda obchodnej komory Srbska Marko Čadeš podpísali dnes dohodu o spolupráci v rámci spoločnej kampane Usiluj sa o rovnováhu a akcií zameraných na prevenciu obezity. Pri tej príležitosti zdôraznili, že obezita nie je len estetický, ale aj zdravotný problém, pretože môže spôsobiť množstvo chorôb a zdravotných komplikácií. Grujičičová po podpísaní zmluvy pripomenula, že obezní ľudia oveľa častejšie trpia cukrovkou, najmä druhého typu, a tiež srdcovo-cievnymi ochoreniami. Kritickí pacienti, ktorí sú imobilní, majú oveľa vyššie percento komplikácií v porovnaní s ľuďmi s normálnou telesnou hmotnosťou. Dodala, že je potrebné čo najskôr začať s akciami na základných školách a v predškolských zariadeniach, aby sa deti učili a získavali zdravé stravovacie návyky už od útleho detstva. Riaditeľ Národnej asociácie cestovných kancelárií Alexander Seničič tvrdí, že aj tohto roku, tak ako to bolo za posledných 10 rokov, je pre turistov z našej krajiny destináciou číslo 1 Grécko. Očakáva sa, že do tejto krajiny pocestuje počas turistickej sezóny okolo 1 000 000 turistov zo Srbska. Pokiaľ ide o ceny, tie sú o 10 až 20 % vyššie ako vlani. Okrem Grécka pre rodiny sú lákavé aj destinácie v Tunisku, Egypte, následuje Turecko a Čierna hora. Pre turistov z východného Srbska je zaujímavé aj Bulharsko a tiež Chorvátsko, a časť turistov má rada aj Taliansko a Španielsko. Vo všetkých krajinách si však tohto roku treba o niečo viac priplatiť vzhľadom na celkové zdraženie vo svete. Ostaneme ešte pri dovolenkách. Kým jedni si vybrali cestovať na dovolenku prostredníctvom cestovnej agentúry, kde je doprava zabezpečená, iní uprednostňujú cestovanie vo vlastnej réžii, čo zo sebou prináša veľa výhod, ale aj zodpovednosť pripraviť auto na cestu. Najideálnejšie je, aby sme asi 2 až 3 týždne pred dlhšou cestou dali vozidlo prekontrolovať do autoservisu, kde sa na všetky detaily pozrú odborníci. Ako pre RTV Stará Pazova vysvetlil automechanik Zoran Nikolčič, na starších typoch aut treba prezrieť všetko. Na nových typoch nie je až tak veľa opotrebovaných častí. V servise sa auto vyzdvihne a prekontrolujú sa aj všetky spodné časti, najmä či nedochádza k úniku kvapalín, ktoré by počas horúcich dní na dlhej ceste vedeli spôsobiť nepríjemnosti. Kontroluje sa aj tlak v kolesách a podobne. Okrem auta pred dlhou cestou je dôležité pripraviť aj seba v zmysle dobre sa vyspať, zabezpečiť si dostatok vody a treba si robiť pauzy, kde si oddychne ako posádka auta, tak aj automobil. Všetkým, ktorí plánujú cestovať, šťastnú cestu.
Jedna servisná informácia. Zajtra 13. júla v čase od 9. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Belegiši. Týka sa to ulíc Brače Triničič, Pere Radinoviča, Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Srete Radinoviča, Zdravka Kostiča, Sone Marinkovič, Srete Adamoviča, Kráľa Petra od čísla 49 a 54 do konca ulice, Vere Miščevič, Steva Petroviča, Svetozara Miletiča, Vuka Karadžiča od stredu do konca ulice a v čase od 9. do 14. hodiny bude v Belegiši bez elektriny aj časť v tzv. Víkendovej zóne Brodič. 30. septembra sa na Slovensku uskutočnia voľby do Národnej rady. Ako zverejnilo ministerstvo vnútra Slovenskej republiky a tiež aj Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, voliť môžu aj občania Slovenskej republiky, ktorí nežijú na Slovensku. Zúčastniť sa volieb môžu všetci dospelí nad 18 rokov, ktorí majú štátne občianstvo Slovenska a je možnosť voliť aj zo zahraničia, avšak treba o túto možnosť vopred požiadať, a to buď elektronicky, alebo písomne poštou do 9. augusta. Pri elektronickom podaní žiadosti je potrebné len vyplniť jednoduchý elektronický formulár a všetky bližšie informácie sú zverejnené na hlavnej stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí usss.sk. Na iniciatívu Milana z Novej Pazovy a s podporou humanitárnej organizácie Srby za Srbov v nedeľu 16. júla od 11. hodiny sa pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sáva bude konať akcia s názvom Crtanej z bloka. V rámci tejto akcie pôjde o humanitárny predaj detských kresieb. Plánom je, aby deti doniesli svoje hotové kresby, prípadne môžu kresliť a maľovať aj priamo na akcii, kde budú výkresy sa predávať. Deti sa jednak kreatívne prejavia a jednak sa prehlbí ich humanitárne cítenie. Doteraz sa prihlásilo asi 70 detí a prihlasovanie ešte je možné, a to telefonicky na čísle 069 110 50 80. Kontaktnou osobou je Milan. Vyzbierané peniaze sa využijú na pomoc sociálne slabším rodinám s viacerými deťmi z celého Balkánu, potvrdil to Danilo Vasovič z humanitárnej organizácie Srby za Srbov. Už teraz vám dávame do pozornosti ďalšiu z radu pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi. Bude sa konať v nedeľu 16. júla v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva od 8. do 13. hodiny. Počas leta tradične sú zásoby krvi znížené, preto pracovníci Červeného krížu Stará Pazova a Pokrajinského ústavu pre transfúziu krvi apelujú na všetkých zdravých dospelých občanov, aby na výzvu zareagovali a prišli krv darovať. Štvrtok opäť veľmi teplo, slnko, sucho, po obede mierna oblačnosť. Teplomer bude ukazovať od 19 po maximálnych 37 stupňov. Dávajte na seba pozor, treba dodržiavať pitný režim a počas najhorúcejšej časti dňa. Ak nemusíte, nevychádzajte von. Vietor nás počas dňa osvieži len málo, fúkať bude slabúčko z premenlivých smerov, no k večeru vietor zosilní a pocítime ho zo severozápadu. Štyri mená na záver. Dnes vo vojvodinskom kalendári sú uvedené Boriša a Nina, zajtra Margita a Niké. To už bola posledná informácia na dnes. Prihlásime sa opäť zajtra. Majte sa pekne.